Pozor, pozor, v hlase Československa sa schyľuje už pomaly k finále. Už dnes večer live prenos, ďalší v poradí, ktorý rozhodne skoro o všetkom, dá sa povedať. Teda minimálne o tom, kto sa dostane až do finále a bude bojovať o víťazstvo. A komu to ujde, tak tesne pred tým a bude, no napríklad môže si trošku poplakať.